Krásny deň, ahojte. Mám tu môj prvý balíček nákupu Tiande. Teraz som objednávala z Tiande EU Centrály, takže tu na vrchu mám darček detoxikačnú náplast, tá sa vždy zíde. Ďalej som objednávala naše nové rozpúšťajúce sa masky, kolagénovú, liftingovú. Mám ich tu viacej, pretože na tom maska pôsobí skutočne úžasne na našu pleť. Masku veľmi rada používam večer tým, že má byť minimálne 2 hodiny na tvári. Takže večer si urobím peeling pleti, dám si tonikum a na to si nanesiem masku. Maska je v 2 kusoch, určite ste to videli. A vlastne ona sa postupne roztápa a pôsobí. Takže vyživuje pleť, robí lifting pleti, pleť je úplne taká nabobtnaná. Ráno, keď stanete, tak sa iba pozerám na zrkadla, že aká tá pleť je. A keď si ju dávam na noc, takže iba mi tam zostane taká jemnučká vrstva, ktorú si dávam dole v noci, keď sa zobudím. Úžasná maska. Ak ste ju ešte nemali, vrele vám ju doporučujem. Tá ma úplne dostala. To je suverénna, jedna z najlepších masiek Tiande. No a ďalej, zistila som z hrozov, že vlastne otvorila som poslednú krabicu mojich kapslí do myčky, kapsle Oxy. Takže teraz máme kapsle vo výbornej akcii, kde ku kapsliam dostávame mega utierku na podlahy. Takže kapsle na umývanie riadu sú naozaj unikátne. Balenie je 35 kapslí, majú taký srdiečkový tvar a krásne umývajú aj pri nízkych teplotách. Tu máme napísané, tam je, že všetko v jednom. Má antibakteriálne účinky, neobsahuje žiaden chlór, takže obsahuje ten oxyhyd. Pri nízkych teplotách, pri 40 stupňov vám krásne umie riad, poháre sú krásne, lesklé a zdravo čisté. A tak jemnučko, príjemne vonia ten riad, takže veľmi ich máme rada. No a ja už si bez myčky neviem moju domácnosť ani predstaviť, umývačky riadu. No a táto utierka na podlahy, ak ste ju ešte nemali, tak vám ju vrele doporučujem, pretože je jedna najväčšia, ja ju môžem aj otvoriť, aby ste ju videli, pretože nemám už otvorenú, mám ale takú došpinavú. Joj Bože, ako sa to zalepená je to a zle sa mi to otvára, ale chcem vám ju ukázať, pretože túto utierku žienky doma mať je veľmi potrebné a teraz ju máte zadarmo. Či ku kapsliam do umývačky alebo ku kapsliam na pranie. Táto utierka je fantastická, je taká hrubá, veľmi má vysokú savosť, krásne leští, umýva za sucha aj za mokra. Mňa veľmi dostala, som po maľovaní umývala, riadila, všetky špáry, všetko krásne mi zobrala dole. Úžasná utierka. A používam ju dokonca aj na rohožke, ju mám položenú v zadnej chodbičke, v prednej, aby sa mi nečistoty sa na nej krásne zachytia. Keď poupratujem, tak vždy si ju položím tú utierku na rohožku. Takže vrele vám ju doporučujem, je naozaj úžasná a môžete ju kľudne používať aj do kuchyne. Fakt je perfektná, takže nielen na podlahy, výborná vec. No a čo tu ešte mám? Takže využila som ešte sadu Zlatofit. Akciu teraz máme, kde keď objednáte 7 náplastí Jausen Forte, tie sú teraz veľmi potrebné na posilnenie močových ciest. Takže náplaste Jausen Forte lepíme vždy pod pupok 3 prsty a kde sú obličky, tak dole 3 prsty pod obličky. Ja tieto náplastie používam, aj keď ma bolia kríže, si ich lepím. Aj keď niekde idem a potrebujem, aby som bola fit celý deň, tak si lepím aj jaošanky. Sú jedny z najsilnejších náplastí. Výborne posilňujú organizmus a čistia močové cesty. Takže ak aj trpíte na opakované zápaly mechúra, máte málo energie, cítite teraz aj v zime, aj koncom zimy, na jar,
určite si urobte s nimi kúru. Kúru aspoň 10 dní. Pardon. A na plaste, ak sú vám silné a nemôžete ich na pokožku, tak si ich lepte na chodidlo. Na chodidle, v strede chodidla pod prstami je bod močového mechúra a ľadvín, tak si môžete lepiť prúžok alebo kocku na ten bod a takisto pod členkom, pri členku, na tej priehlbinke a tam nebudete mať reakciu. Určite je veľmi potrebné teraz v tomto období urobiť si tú 10-dňovú kúru s náplastiami a samozrejme aj vložku jemná starostlivosť a Zlatofit na posilnenie ľadvín. Kľudne ešte môžete teraz vo februári urobiť mesačnú kúru, pretože je to veľká investícia do nášho zdravia. Ja práve užívam kúru s Zlatofitom a vždy mám doma jednu rezervnú krabičku, takže toto som si už do rezervy objednala. Ešte som objednala Slaviton, lebo už sa mi minul a nemala som už ani jeden, iba ten, čo mám otvorený. U mňa Slaviton gel nesmie doma chýbať, vždy mám minimálne jeden rezervu, takže Slaviton. Ešte som využila naše čmuchacie tyčinky, pretože teraz sú v akcii a ja ich veľmi rada dávam aj ako darček, aj svojim zákazníčkám, aj keď vidím, že niekto naozaj potrebuje, tak ho rada poteším. Takže tyčinky do nosa, ktoré krásne uvoľňujú dých, osviežujú počas dňa, pri bolestiach hlavy, pri nachladnutí, proti nachladnutiu. Ja mám tyčinku v každom kabáte, vždy ju mám pri sebe. Pozrite sa, že neklamem. Takže ja tyčinku zbožňujem. A ten pocit po nej je fakt úžasný a chráni pred vírusmi. Takže tyčinku vždy majte, keď idete do mesta, kdekoľvek, vždy ju majte pri sebe. No a ďalej ešte, už sa mi úplne míňa olejček, takže olejček u nás používame ja, manžel, deťom, keď sú doma, dávam vždy kvapku 2 okolo nosných dierok. Rada si masírujem aj sem. Olejček chráni pred vírusmi, posilňuje organizmus, osviežuje a naozaj dodáva taký veľmi dobrý pocit, upokojuje organizmus. Aj pred spaním, keď nemôžete zaspať, tak vtedy si môžete natierať na to tretie oko, môžete si natierať tu okolo uši alebo na spánky, ponatierať Slavitonom, keď nemôžete zaspať, Slavitonom od zápestia ruky na žily, takže určite vynikajúca vec. Olej vám vydrží veľmi dlho. Ja som mala ešte hádam z toho prvého oleja som mala kúsok, takže ten už domíňavam a toto je už ďalší. Vrele vám ho doporučujem. A ešte som doobjednala náš sprej s propolisom a jedľovým esenciálnym olejom. Sprej používam do pusy. Každý večer, keď idem spať, vždy vám to hovorím, že preventívne. Sprej používam na ďasná po umytí zubov, tým, že som mala zase problém, mala som cystu a písala som vám aj príspevok, že cysta mi krásne zmizla, sa vstrebala a práve propolisový sprej preto používam každý boží večer a krásne sa mi aj ďasná upravujú, takže nedám na ňo dopustiť. A teraz, keď je v tomto období vírusovom, tak si vždy strieknem ešte aj na krk, do krku dnuka. A ešte tu mám, aby som vám už povedala, aj keď ho nemám v balíčku, určite, ak budete robiť objednávku, určite si objednajte aj sprej, ktorý je do nosa aj do úst. A je to s morskou soľou a s ihličnanmi, ktorý zlhčuje sliznicu. Aj preventívne teraz v tomto období ja si ho večer dávam pred spaním do nosa ten, do pusy ten a nemám, chvala Pánu Bohu, žiadne problémy. Počas dňa tyčinku z vrecka, no a olejček mám takisto na komode dole, pred odchodom z domu vždy si dávam olejček. Takže
bezpečné prostriedky, čisté prírodné, olejček, tyčinka, naše spreje nie sú návykové, majú dezinfekčný antiseptický účinok. Morská soľ vieme, že zvlhčuje sliznice, dodáva minerály a zabraňuje vírusom, baktériám, ktoré sa množia. Takže, milé dámy, toto sú produkty, ktoré naozaj zaradte do svojej rutiny teraz v tomto období, keďže máme koniec zimy, alebo v podstate polka zimy, po polke zimy, blíži sa jar, všade plno vírusov, už sa oteplilo, preto je veľmi potrebné, aby sme užívali tieto produkty. No a samozrejme, nezabudnite, ešte tu mám, nezabudnite aj na naše náplastie. Ja bez týchto náplastí neviem už fungovať, takže a hlavne protizápalová náplasť Yankang. Tu som si vždy lepím takto naďasná tam, kde mám ten problém a tak som vlastne si vyriešila aj tú cystu. Takže náplasť kľudne aj preventívne, keď už cítite, nalepte si buď tu, alebo na čelo, na dutiny, alebo keď cítite, že vás bolí hrdlo, odstrihnite prúžky a nalepte nie na uzliny, ale tu, na boky. Výborná pomoc, výborná. Buď Yankang, alebo aj Wutong je výborná, aj pri angínach, pri nachladnutiach, ale aj proti tým vírusom. Takže, milé dámy, toto je môj balíček a určite nie je posledný, pretože mám pre vás jednu úžasnú správu. Teraz vo februári budeme mať novinky a mali sme poradu, takže konečne príde náš dlho očakávaný kolagén s višňou a s granátovým jablkom, takže už sa neviem dočkať, niekedy údajne ku koncu mesiaca, tak pevne verím, že už konečne kolagén príde. Ďakujem vám za pozornosť, opatrujte sa a buďte zdraví. Krásny deň.